No tak som vnútri vo včelíne, pokračujem prehliadkami tu a podávaním apiherbu. Chcel by som ešte povedať, že čo vlastne pri tých prehliadkach si všímam, už som to možno vravel síce, možno sa budem opakovať, ale všímam si hlavne množstvo zásob, čo je v tomto období veľmi dôležité, pretože včelám môžu zásoby dochádzať. Potom si všímam prítomnosť matky, ale nevyhľadávam ju, idem z kraja a prídem po prvý rámik s plodom a keď tam vidím plod, znamená, že tam matka je. Potom v prípade, že to včelstvo je silné, alebo stredne silné, tak robím úpravu plodiska. To znamená, že umožňuje matke nejaký priestor na kladenie. Robím to tak, že nájdem peľovú dosku, to je krycí plás, ktorý väčšinou susedí s plodom a posuniem ho o jeden plás ďalej a vložím pomedzi plodový a krycí plás nejaký plás prázdny na kladenie, nejakú súž vhodnú, nie veľmi čiernu, ale také žemlovej farby, aby tá matka mohla klásť. Tak naozaj tá bežná jarná prehliadka nezaberie veľmi veľa času, trvá to veľmi krátko. Niektorí včelári odmietajú na jar chodiť do včiel, pretože chcú to nechať nejako ako keby na tie včely samé, lenže to je veľká chyba, pretože bez správnych zásahov na jar nám, by som povedal, viac ako 50% včelstiev by zaostávalo. Takže hovorí sa, že sa má čakať na nejakých 15 stupňov, ale takáto zbežná sa dá urobiť aj keď je nejakých 10 stupňov, pretože nevyťahujeme von plodové rámiky a urobíme všetko podstatné bez toho, aby ten úl bol otvorený dlhšie, možno ako 2 minúty. Dnes je náhodou 20 stupňov, ale aj tak by som vám rád ukázal, že to ide naozaj rýchlo a úkon, ktorý urobíme, pomôže tomu, aby to včelstvo rástlo do sily. Tak a môžeme ísť na to. Trošku dymu. Dobre. Vidím, že ten chumáč sa nachádza ako keby na tejto strane, takže začnem na schvál z tej opačnej strany. Trošku to dám ešte nižšie. Dobre, takže vždy prvý rámik, bude zrejme prázdny, dobre. Tento je taký vhodný na použitie neskôr, to si za chvíľu povieme. A teraz idem a hľadám peľovú dosku zase. Zásoba, vidím, že zásob majú celkom dosť, vidím to aj z vrchu. Áno, zásob majú tieto dosť. Super. Ďalšia zásoba. No už by mohla byť aj peľová doska. Trošku prilepené, no tento je riadne ťažký. No, takže tu vidno peľ, takže toto je peľová doska. To je plást, ktorý plní peľu, takže nasledujúci bude plást s plodom na 99%. Takže vyberiem ďalší. Áno, vidno tu plod, takže dám naspäť. A čo urobím? Takže toto bol plodový plás a vedľa bola peľová doska. Nedám ju naspäť, ale posuniem ju o jedno vľavo a do tej prázdnej medzery dám túto súž. Robím to kvôli tomu, aby matka mala priestor na kladenie. Takže peľové dosky ohraničujú plodové teleso. Keď je plod na 4 rámikoch, tak prvý je peľová doska, potom sú 4 rámiky plodu a 5. je peľová doska. Ale matka je limitovaná vlastne týmito peľovými doskami a chladie iba medzi nimi. Že to včelstvo nerastie do sily. Tak peľovú dosku počas týchto jarných prehliadok posúvame stále viac na kraj. Nemôžem to urobiť naraz, pretože keby to urobím naraz, tak na ten prvý voľný plásť včely začnú zanášať peľ. Takže o jedno ju posuniem, dám plásť na kladenie. Prídem o týždeň, tento už bude zakladený, čo som tam teraz dal, tak zase posuniem o jedno a dám vlastne ďalší plás na kladenie. Takto budem posúvať, až kým sa mi tie peľové dosky nedostanú na okraj plodiska. Prvý rámik a 10. rámik bude peľová doska a na 8 rámikoch budem mať plod. Keby toto neurobím, tak o tie 3 týždne, kedy ja to už budem mať na 8 rámikoch plod, by som ten plod mal stále na tých 4 rámikoch. Takže naozaj toto je veľmi potrebné robiť. Ak chcete, aby vaše včely rástli do sily, no ja sa tu neviem nájsť, aha, tu som,
Takže naozaj veľmi jednoduchý, krátky, rýchly úkon na jar pomôže vám k tomu, aby vaše včelstvá rástli do sily. Takže nezabúdajte na to. Ja ešte aplikujem ApiHerb. To si môžeme naspäť vrátiť zase. ApiHerb do uličiek. A tým pádom mám popri aplikácii ApiHerbu urobenú vlastne jarnú prehliadku s úpravou plodiska. Trvalo to, neviem, 2 minúty možno. Kebyže nerozprávam, tak určite do 2 minút to mám hotové. Zatvorím a idem ďalej. Tak ja robím vlastne pri jarnej prehliadke ešte taký jeden úkon, ktorý je viac menej administratívny, a to je taxácia včelstiev. Znie to ako keby zložito, ale v podstate je to nič iné ako roztriedenie všetkých včelstiev do 3 skupín. Silné, stredné a slabé. Vezmem papier a vlastne urobím si tam 3 stĺpce. Neviem, či to vidno, dúfam, že hej. A napíšem si, ako robím prehliadky, tak si píšem do tých jednotlivých kolóniek silu toho včelstva. Pre ukážku, ja to skúsim otočiť, takže ako silné, také včelstvo, napríklad toto, že obsadá celý nadstavok. Stredné som si poznačil, tuším toto. Toto by mohlo byť stredné, že obsadá nejakých 6-7 rámikov. Robím to na to, že ja potom budem vedieť, ktoré včelstvá sú v akej sile. Keď budem potrebovať teraz na jar dorovnať sily včelstiev, aby boli všetky približne v rovnakej sile a budem pracovať s nejakým slabým, tak budem vedieť, že keď sa pozriem do môjho zoznamu, že ktoré sú silné, tak z tých budem môcť zobrať napríklad plodový plást aj so včelami a posilním tieto slabšie. Tým dosiahnem to, že vlastne budem mať všetky včely vo vyrovnanej sile. Takže kvôli tomu to robíme taxáciu. Ja si tento Leicester tuto upevním na nástenku vo včelíne, budem ho mať stále na očiach a podľa toho budem vlastne ďalej celú jar pracovať. No, je 4:30 a musím skončiť. Akože toto stanovište mám celé spravené, ale myslel som, že stihnem ešte druhé. Je už trošku chladnejšie, tak to radšej nechám. Tak zajtra má byť teplo, tak si to nejako podelím a zajtra v pondelok to dokončím. Ak sa vám moje video páčilo, tak mi dajte odber a ja budem veľmi rád za každý jeden komentár. Ak sa vám niečo páčilo a ak niečo robíte inak, tak mi to kľudne tiež napíšte. Tak zatiaľ sa majte.